Priškvána. Ahojte, pozdravujem vás teda z bratislavskej Incheby. Ako ste si mohli všimnúť, stánok Husqvarna máme poctivo pripravený, ktorý čaká na vás. Avšak by som vám chcel povedať, že Husqvarna pre tento rok predstavila dva nové modely. Jedná sa teda o Swartpilen 401 a Fitpilen 401. Motocykle sú kompletne prerobené, takže poďme sa na to spolu bližšie pozrieť. Ako môžete vidieť, ja už teda sedím na kompletne novom Fitpilene 401. Motorka je celá prepracovaná, môžeme povedať kľudne aj, že teda motorka je kompletne nová. Teraz by som možno troška ukázal aj nejaké vizuálne zmeny, ktoré si vieme všimnúť hneď na prvý pohľad, že teda v čom je táto motorka odlišná od jej predošlej generácie. Ako prvé máme tu pekný veľký displej. Ďalej inžinieri zmenili tlačidlá na riadidlách, či už na ľavej strane alebo aj na pravej strane. Motocykel je samotný ako taký je väčší, je dlhší, to znamená máme širšie sedlo, máme väčší rázvor, taktiež aj nádrž prešla zmenami, je väčšia, nádrž má momentálne 13 litrov, objem. Tlmič máme uložený v zadnej pravej časti, ak sa teda bavíme o zadnom tlmiči, je to z hľadiska toho, že teda je prekopaná, prepracovaná zadná kývka, tá je tiež kompletne nová. Povedali nám, že teda menilo sa niečo aj motoricky, motorka má stále 44 koní, takže to si myslím, že je to super. Dá sa to prihlásiť viete to šoferovať s A2 vodičákom, takže to si myslíme, že je tiež super výhoda. A už teda také drobné somarinky, ako napríklad LED svetlá, tlačidlo na výstražné smerovky a tak ďalej. Takže asi tak v rýchlosti, toto je Fitpilen 401. Presunuli sme sa na Swartpilen 401, motorka je taktiež kompletne prepracovaná, môžeme kľudne povedať aj, že nová. Teraz by som možno vysvetlil troška rozdiel medzi Swartpilenom a Fitpilenom. Rozdiely sú tam plus minus minimálne. OK. Na Swartpilene 401 máme troška mierne iný posed, je to z hľadiska riadidiel, sú tu troška iné riadidlá ako na Fitpilene 401. Taktiež, ako si môžete všimnúť, farebné vyhotovenie je tiež odlišné. Na motorke sa nachádzajú také viacej terénnejšie troška pneumatiky. Zase nečakajte od toho, že je to pneumatika obdobná ako na enduro motorku, takže to zase nie. Sú to také tie cestovno-turistické pneumatiky. Tam je ten rozdiel. Ešte je rozdiel teda aj v cene. Swartpilen 401 prichádza s cenovkou 6400 € z DPH. Fitpilen 401 prichádza s cenovkou 6300 € z DPH. Je to kvôli tomu, že napríklad na Swartpilene 401 máme kolesá vypletané, kdežto na Fitpilene 401 máme kolesá lúčové. Taktiež na Swartpilen prichádza s malým veterným štítom už v základnej výbave, takže tie odlišnosti sú tam, povedal by som, že mierne a asi by som to zhrnul tým, že v podstate je to isté, len jednoducho je tam ten rozdiel v tej farbe, takže v podstate, ak sa budete rozhodovať, tak sa budete rozhodovať, že či chcete teda motocykel v šedej farbe, alebo teda v bielej farbe. Dúfam, že sa vám toto krátke predstavovacie videjko páčilo. O motocykloch ešte stále nevieme úplne všetky informácie a technické špecifikácie, takže preto v podstate máme len takéto videjko kvázi narýchlo. Len sme vám to teda chceli ukázať, priblížiť, že teda Husqvarna predstavila takéto modely. Počkajte si ešte asi cca 2 týždne a predstavia aj tzv. Väčšieho brata od Swartpilena a Fitpilena. Budú to teda 800 jednotky. Ďalej vám už nepoviem viac. Stay tuned. Počkajte si na to, bude to stáť za to. My sa teda nachádzame v bratislavskej Inchebe, takže vy, čo ešte môžete prísť, prídite si to pozrieť naživo, sme tu, čakáme na vás, tešíme sa na vás. Ja by som vám teda chcel poďakovať za zhliadnutie a taktiež by som vás chcel poprosiť like, odber, zdieľanie, čokoľvek. Všetko, čo vy spravíte pre nás, nám pomôže. Takže ďakujeme ešte raz. Čaute.